Prvé víťazstvo v sérii s Komáronom, ktorá nás bude sprevádzať celý mesiac takmer, čo je dôležitý vstup, ale zápäti treba povedať, že nové podmienky tohto ročného play-off nastolili práve zajtrajší zápas, na ktorý sme všetci zvedaví, a ak som rozprával aj s trénerom súpera, ktorý sa pýtal, že kto to vymyslel, tak je to tak dané, berme to tak, že je to dané, ale určite to bude veľmi náročné stretnutie zajtra, pretože sa stretajú tí istí súperi. Každopádne by bolo dobre si udržať domácu palubovku, čo by bolo pred ďalším dvojzápasom v Komárne veľmi pozitívne. Čo vás dnes potešilo? Tak boli tam dobré individuálne výkony, ktorí nás podržali v kritických momentoch. Dobrá streľba Smaliagiča, dobrá hra, hlavne v druhom poločase, dôležité koše Jenkinsa. V sumáre to družstvo ale pracovalo, bojovalo, chcelo v tej obranej fáze niečo vyprodukovať. V prvom poločase bola vysoká produktivita obidvoch družstiev. Dali sme 46 bodov, super na 40, ale videli sme, že v druhom poločase to všetko išlo trošku dole. Potešiteľné je, že vždy sme si vedeli nájsť priestor na to, aby sme si udržali také rozhodujúce vedenie, ktoré bolo istením tej koncovky, ktorá sa blížila a mohla byť napínavejšia, keby nám nepadli niektoré dôležité strelecké pokusy.